doteraz zabíjali pomaly. Úradník vošiel do drogového labáku a skončil mŕtvy v kufri Kevinovho auta. Ako mi to vysvetlíte? Prinútil ma. Nemal som na výber. Chemické inhalanty zabíjajú človeka 12-13 hodín. Ale na Horáciov tým pôsobia drogy. Vybuchni. Áno, padajme. Bež, bež! Ako časovaná bomba. Ohrozili ste môj tým, takmer prišli o život. Čože? CSI Miami. Dnes o 21:50 na Wow.